Takže čaute ľudia, ja vás dneska vítam u ďalšieho videa. Dneska to už bude u ukázke z celého modpacku. Tak, ja musím dať len dog, ledonfal, aby prestal snežiť. Takže ja som už v minulom videu ukázovala, dneska už bude celé video, o tomto si takto presne prejdeme, že tu už nič také není. Len tu je. Aspoň myslím ja. Tak, máme tu braiding, combat, nič. A tu už sú len tieto. Tak, ďalej tu máme tento animals, potom tu je toto, potom tu je toto. A potom tu je toto, toto. A toto. To je všetko. No ale čo obsahujú tieto módy? Toto je vlastne Animal Bikes, to som vám už ukazoval a to je také zábavné. Toto je také zábavné noč. Vlastne to je tvorca Minecraftu noč. A teraz dáme, že... Tio, to ešte vyberá aj vodu, aby ste vedeli. A teraz to celé zatopí. A noč je pod vodou. Celé všetko nateče tam. No ale ďalej tu je Tornado Gun, čo som vám už asi ukazoval v prvom dieli. Že je to tornádo. Ďalej je tu, jak som vám toto ukazoval. No ale dúfam, že toto by už mohlo byť všetko z tohoto dielu. Ja len ešte túto spravím tornádo. Ale dúfam, že toto video budete zdieľať. A modpack vám dám asi za pár dní na stiahnutie. Ja teraz nemám čas. A čaute. Čau, čus.